Takže zdravím ľudia. Vítam vás u ďalšieho pokračovania tejto úžasnej hororovky. Neviem, ako sa pozerať za seba. To funguje. Á, dobre. Už som zistil, ako to je na počítači. Fajn. OK. Ideme sem. Wow, shit! Kámo, ja to mám nahlas, jak som sa vieš, ak posral. Ja som sa naplašil toho zvuku, lebo ja to mám nahlas. Normálne ma klepe. Buď ticho z tú pračku, jasné? Ty kokos. Ok, ideme tajto. Tu ma asi ujde, keď sa dám takto, čo? What the fuck? Just not right at all. Does they even notice the mess? How are they thinking of? Kamo! Wow! Ja neviem, kam mám ísť. Je tam. OK. Čau. Ho, ho. Wow. Wow. OK. Told him it's no right. Wow. Doesn't even notice the mess. What am I thinking? Tam chcem prebehnúť. I told him it's not right. Fuck hell. That's not right, I tell you, Simon. Just not right at all. Hýbaj preč. OK. Ja neviem, teraz tam pôjdem. Len on furt jazdí tu. On furt tu jazdí. Čum na ňu, aký je škaredý, kokos. Chod sa umyť. Urob niečo so sebou, vyzeráš škaredo. Tu sa úplne bojím byť, lebo... Tam musím ísť, že? Áno, tam musím ísť, či by som ho mal volať, tam zavolať. Kokos, to je nechutné. Si. Tam je.
To je podľa mňa. No jasné. Ale on ide šeliako. Jak mám ja zistiť, kade ide? Haha, okej. No. Čau, ahoj. Poď tu dole. Tak, chod tam, kľudne choď. Choď tam. Čo ideš sem, ty si škaredý? Zmizni. Ja potrebujem prísť, totiž. Tak trošku mi brániš cesty, kokos. Keď pôjdeš zase sem, tak to bude celkom zlé. Ide sem. Kamo. Ok. Celkom to funguje. Dobre, teraz pôjdeme. Keď on bude tuto, tak ja pôjdem. Dobre, keď bude tam v rohu, tak ja pôjdem. Lebo keď pôjde, tak ja mu to môžem hodiť hentam a automaticky môžem ísť hentam. Bez toho, aby o to o mne vedel. Teoreticky. On je hentam teraz. Poď naspäť. Ja som to vedel. Kam ide? Wow. Ja si myslím, že čím dlhšie som tu, tak je viac zahnevaný. Utekaj! Oh. Okay. Roy. He's blocked the door. Freezer vent. Ty kokos. God, you alright? Jesus, you look terrible. Do not go down those fucking stairs. What the hell is going on? Trots. I think it was Trots. No, it's just fucking horrible, whatever it is. Just stay in here and keep quiet. Did you get to the lifeboats? Yeah. Fuck knows if they ever work, but they definitely don't fucking work now. I had a wee chat with Rennick about it while I was out there. How did that go? Badly. The cunt still reckons we should get to... Fucking Spock and tell him not to panic. We've solved diabetes here. It's fucking McCoy. No Spock. He was the point-eared cunt. You think you can manage to get to your cabin? You've some in there, aye? I'll get to the helipad. Make sure that cunt doesn't try leaving without you. All right. I'm not useless. I can get there. Listen,
When you get to the chopper, tell Archie to radio in the support ship. We need all the fucking help we can get, Kaz. All right, big man, all right. Just be careful, okay? My girls need their godfather in one piece. OK. Ideme outside. Dá sa ísť sem? Už sa tam nedá ísť, aha. What? To čo sú za zvuka? Čo sú za zvuka? Nebuchaj. Kde mám ísť? I don't like the sound of that. Whatever it is. I have to get across to the bird. My Christ, I can barely see the lift to get there with this fog. Bastard thinks he can fucking leave us. Oh. Wow. Čo, bráško, hej, chill. Čau, brado. Čau, brada. Si mŕtvy? Vyzeráš tak. Niečo tu chodí. Nelúbi sa mi to. Dobrú chuť. Zimka ti je? No, ale aj mne. Oh môj Bože. To si robíš srandu. Čo sa stalo? Prečo tam bolo babetko? Čo sa stalo? Toto sa stalo. On tam nebol. On tam nebol. Toto sa stalo. Už chápem, už som pochopil. O čo sa ti jedná? Tebe o čo sa jedná? Ale o čo sa je jedná? O toto sa jedná. Aha. Mne sa bugla hra, dámy a páni, preto sa nič nestalo. Niečo. Neviem, kde je. Momentálne je tuto. Lebo zistil som, že toto okolo, čo vám ukazuje, tak to vám ukazuje, kde sa nachádza. Tu je. Skúsime. Ty kokos, ty si nechutný, kámo. Choď k doktorovi. Skúsime to potichu. Je tam dosť dlho na to, aby som to stihol prísť aj pomaly.
Tam sa mám dostať, aha. Už chápem, ako vznikajú tí ľudia. Neviem, Braško. Neviem, ako to, že nie je mŕtvy. Nie, nechcem ti pomôcť. Predstav si to, Munížko. Momentálne je nado mňou. Ja musím ísť sem. Oh! Ešte raz sa vráti. Ešte raz sa vráti a ja to potom prešprintujem. Toto nepoje potichu. Toto žiaľ Bohu. Na to vidíte, ako ide, tak to proste potichu nepôjde. Iba Braško. Iba. Mám taký pocit, že niekto ma má strašne rád. A teraz kam? Here now. Here. Oh shit. Jak sa tam mám podľa teba dostať, keď tu je toto monštrózne dielo, toto umenie? Čo si mám podľa teba spraviť? Tak nič. Čau, bratu. Ja som tu není. Ja neviem, či ma vidí. Skvelé. No to budem musieť utekať, ale ja nevím kam. Nevím kam budem musieť. Čo robí? Mám tak. Tam volať, budem musieť utekať, ale ja fakt nevím kam. Ešte raz. Kde? Tam, ale ja neviem ako. OK. Wow. Some action here. Jaké prza tu. Čo teraz? Neviem, kde sa nachádza. OK, kam teraz? Tam. 5 km ďaleko zase znova. OK. Guys, fuck Christ. You alright? Can you get out? No.
Muir was coming at me. I just froze. I didn't know how I got myself in here, but the cargo hoist came down and we're right crabs in a creel now. Are those the hoist controls behind the fence? Maybe I can shift it. All right. You're a good lad, Kaz. Jo. Fajn ľudia. Ja mám taký návrh. Tu sme celkom v dobrom bezpečí. Asi tak zatiaľ. Majte sa dobre, chápeme sa. Dobre. Čaute.